Ahoj, ja vás zdravím pri novom videu, v ktorom len poviem, že práve idem hrať Nebulous. Ukážem vám server a ako si to zapnúť. Už to ide. Takže vlastne vám nabehne. Keď si to instalujete, takže dáte si vlastne server, vyberete si Európu, dáte si FFA obyčajné a stlačíte v strede, či je na Wi-Fi a ja si dám meno vlastne svoje, ktoré budem mať. A dajte si také digity fanúšika, alebo proste dáte také, aby som mohol vás poznať, budeme sa donetovať a takže ešte raz opakujem, stačí si stiahnuť Nebulous, vybrať server Európu, Games Mod FFA normálne a vlastne budete šukať v strede, čo je multiplayer FFA, kde budete vidieť, kde ich je síce viac tých serverov, ale málo by vám ukázať ich, čiže budete hľadať, čo ja viem, budem mať našu značku, našu slovenskú vlajku, čiže budete hľadať tak tým, že dáte domov a tak a stlačíte vlastne zase, čiže ja sa s vami lúčim a hneď ako toto video vydám, choďte na Nebulous, stiahnite si to a hrajte so mňou na serveri Európe Game Mod FFA, takže ja som rád a čaute.